Milí vodnári, som Kika a s láskou vás vítam pri vašom nadčasovom výklade na tému práca a kariéra. Tento výklad vám ukáže, kde máte zasvietiť svojím jedinečným spôsobom a aké príležitosti sú pred vami. Milí vodnári, máte v rukách inovatívne nápady, ktoré môžu zmeniť váš svet aj svet okolo vás. Nebojte sa byť odvážni a ukázať svoju kreativitu a jedinečný pohľad na veci. Vytiahnuté karty pre vás, Happening Now, deje sa teraz, Divine Timing, božské časovanie, July, júl. Prvá karta, Happening Now, deje sa teraz, vám naznačuje, že čas plynie rýchlo a je veľmi dôležité nepremeškať príležitosti, ktoré sa vám ponúkajú. Tento moment je dôležitý, pretože môže prísť niečo, čo bude vyžadovať okamžitú reakciu. Možno máte nápad na nový projekt alebo inováciu vo vašej práci, ktorý môže vyžadovať rýchle rozhodnutie. Môže to byť nečakaná príležitosť na spoluprácu, nový klient alebo projekt, ktorý vás posunie vpred. Druhá karta, Divine Timing, božské časovanie, vás vyzýva, aby ste zostali v toku a dôverovali, že časovanie je dokonalé. Všetko sa deje v správny čas, aj keď to nemusí byť okamžite jasné. Možno sa cítite, že niektoré veci sa nevyvíjajú tak rýchlo, ako by ste chceli, ale táto karta vám pripomína, že všetko má svoj čas. Príjmite tento proces a verte, že vaše nápady a projekty prídu do správnej chvíle. Tretia karta, July, júl, vám radí zvoľniť tempo a vychutnať všetko okolo vás. Niekedy je dôležité uvoľniť sa a nechať veci plynúť. Tento čas vás vyzýva, aby ste sa tešili zo spoločenských chvíľ a zdieľania svojich ideí s ostatnými. Môže to byť čas, keď sa rozhodnete stráviť viac času s kolegami alebo priateľmi, čo vám pomôže nájsť nové inšpirácie. V tomto období by ste mohli rozvíjať sieť kontaktov, ktorá vám v budúcnosti otvorí nové dvere. Milí vodnári, vaše inovatívne nápady a schopnosť myslieť mimo rámca vám prinesú skvelé príležitosti v práci a kariére. Dôverujte procesu, buďte otvorení novým príležitostiam a nezabudnite si užívať momenty pokoja, ktoré vás naplnia novou energiou. Odkaz od Boha pre vodnárov. Milované deti moje, vaše nápady a inovácia sú dary, ktoré môžu zmeniť svet. Nebojte sa ukázať svoju jedinečnosť, pretože vaša originalita je niečo, čo svet potrebuje. Dávam vám odvahu a silu, aby ste sa nebáli riskovať a ísť za tým, čomu veríte. Dôverujte mi, že časovanie bude dokonalé, keď budete žiť v súlade so svojimi hodnotami. Nech vám Boh žehná vo vašej práci a poslaní a nech vaše duše nájdu naplnenie. Nech sa vaša kariérna cesta rozvíja ako nádherný záhradný kvet, prinášajúci radosť, hojnosť a pokoj. S láskou, Kika.